Dámy a páni, keď som od organizátorov tohto podujatia dostal objednávku na vstup do problematiky z hľadiska právneho, bol som presvedčený, že ide o otázky, ktoré sú veľmi jednoduché. Proste môj základný postoj bol elektronické voľby, prečo nie, veď by to malo byť samozrejmé. Žiaľ, dopredu musím zvestovať, že potom, čo som sa témou zaoberal, dospel som k oveľa pesimistickejším záverom z toho dôvodu, že sú veci, ktoré v súčasnosti právo nepustí. Otázka elektronických volieb je z istého hľadiska vecou veľmi širokej problematiky, vedecko-technického rozvoja a jeho začleňovania do spoločnosti, jeho vstupu do právnych vzťahov. Z hľadiska právneho celá problematika je o vytváraní právnych úprav, ktoré umožnia využívať tú, ktorú vec, ktorá je vynájdená v oblasti nových technológií. Z hľadiska začleňovania nových technológií, vrátane využívania počítačov vo voľbách, ide potom o dve dosť rozdielne problematiky, ktoré sa spájajú s rozdielnou mierou právnej úpravy. Jedna úroveň je daná otázkami ústavnoprávnymi, teda vytvárania takých podmienok, aby sa využívanie technológií, v danom prípade využívanie počítačov na vykonanie volieb stalo zlučiteľné s ústavnou úpravou bez zásadného narušenia toho, čo v ústave, a nemyslím tým len Ústavu Slovenskej republiky, ale vôbec v ústave ako základnom pramení práva je dané. V nižšej hladine ide potom o prijímanie úprav zo silou zákona, čo je vždy oveľa jednoduchšie než rešpektovanie ústavných princípov. Mojou úlohou bolo zaoberať sa otázkami ústavnej ochrany volebného práva a realizácie elektronických volieb. Z tohto hľadiska je určujúce základné pravidlo, podľa ktorého všetky ústavné normy sa musia vysvetľovať tak, aby boli vo vzájomnej súvislosti, aby teda nejaká ústavná norma, ktorá sa týka určitého vzťahu, nebola porušená alebo obídená v záujme realizácie nejakého čiastkového zámeru. Z tohto hľadiska elektronické voľby sú relatívne jednoduchou problematikou, pretože súvislosť ústavných noriem nie je vecou, ktorá by siahala naprieč celou ústavou, týka sa niekoľkých ustanovení. Týka sa predovšetkým článku 1 Ústavy Slovenskej republiky, týka sa článku 30, ktorý je o volebnom práve, týka sa článku 69, ktorý upravuje voľby do orgánov územnej samosprávy a týka sa potom ustanovení článkov 93 až 100, ktoré upravujú referendum. Napokon ide o článok 152 odsek 4 Ústavy Slovenskej republiky, podľa ktorého výklad a uplatňovanie všetkých všeobecne záväzných právnych predpisov musí byť v súlade s Ústavou Slovenskej republiky. A teraz si to skúsme premietnúť do jednotlivých ustanovení. Podľa článku 1 Ústavy Slovenskej republiky Slovenská republika je demokratickým a právnym štátom. Dotknuté sú vlastne dve ústavné normy, dve ústavné pravidlá. Teda poprvé, Slovenská republika je právnym štátom a po druhé, Slovenská republika je demokratickým štátom. Podľa základnej koncepcie právneho štátu kľúčom k právnemu štátu je, že poprvé, všetky závažné spoločenské vzťahy sú predmetom ústavnej úpravy a po druhé, že všetky pravidlá dané ústavou sa dodržujú, že sa uplatňujú. To je prvok, ktorý na Slovensku treba osobitne zdôrazňovať, pretože sa správame a
tvárime a cítime, ako keby stačilo niečo dať do písaného textu a ďalej je to už absolútne nepodstatné, život ide svojou cestou, nezaoberá sa tým, čo je dané v ústavnom texte a nezaoberá sa tým, čo je v právnom poriadku. Čiže keď hovoríme o realizácii elektronických volieb v právnom štáte alebo v štáte, ktorý chceme, aby bol právny, potom to znamená začleňovať elektronické voľby do kontextu právnej úpravy alebo ústavnoprávnej úpravy. K normám, ktoré sú z ústavy dotknuté, patrí teda hneď ďalšie ustanovenie článku 1 odsek 1 Ústavy Slovenskej republiky. Slovenská republika je demokratický štát. Vo vzťahu k demokratickému štátu sú dôležité predovšetkým dve skutočnosti. Nech je akékoľvek množstvo teórií demokracie, ktoré boli publikované, ja neviem, od antického Grécka do súčasnosti, vlastne vo všetkých existujúcich kultúrach a vo všetkých dobách, z právneho hľadiska prichádzajú do úvahy len dve možnosti. Prvá možnosť je tá, demokracia je spôsob kreácie orgánov verejnej moci. Po druhé, demokracia je spôsob uplatňovania verejnej moci. Na Slovensku sa opäť presadzuje predstava, podľa ktorej demokracia je kreácia orgánov verejnej moci, teda inak povedané, úlohou voliča, povinnosťou voliča je raz za 4 roky prísť k voľbám, odovzdať hlas a vypadnúť z verejného života, neobťažovať nejakými predstavami o chode štátu a o chode spoločnosti. Ústava Slovenskej republiky naproti tomu zaručuje ústavu ako spôsob uplatňovania verejnej moci. Názorný príklad ustanovenia o referende, ustanovenia ústavy o petičnom práve, právo na odpor. Proste text ústavy ako samozrejmosť predpokladá, že občan štátu nie len, že vstúpi do volieb, odovzdá hlas a viacej neotravuje, ale ústava je postavená na predstave, že občan tohto štátu sa podľa svojho uváženia vlastne kedykoľvek to uzná za vhodné, môže podieľať na výkone verejnej moci. Z tohto hľadiska je otázka elektronických volieb tým, čo naznačil pán predseda v otváracom vstupe, keď hovoril o elektronických voľbách ako samozrejmosti. Áno, z hľadiska rozširovania demokratických fóriem vlády musí byť samozrejmosťou, musí byť nevyhnutnou samozrejmosťou, že sa voľby budú uskutočňovať aj prostredníctvom elektronických prostriedkov, aby sa vytvorila príležitosť pre početnejšie skupiny obyvateľstva zúčastniť sa na voľbách. Ja teraz nehovorím o tradične v médiách prezentovanej predstave záhradkárov, ktorí neprišli k voľbám, lebo bolo pekné počasie, tak uprednostnili okopávanie alebo zber úrody. Hovorím predovšetkým o čoraz väčšom počte občanov Slovenskej republiky, ktorí pracujú v zahraničí, žijú v zahraničí, ale zostávajú občanmi Slovenskej republiky, majú volebné právo, ovšem nemajú možnosť toto volebné právo uplatniť, lebo na to, aby ho uplatnili, musia prísť do volebnej miestnosti, v ktorej odovzdajú svoj hlas. Z tohto hľadiska teda elektronické voľby sú na jednej strane veľmi modernizujúcim prvkom účasti na výkone verejnej moci, na druhej strane sú nepohodlným prvkom, pretože zjavne účasť predovšetkým mladších ročníkov na voľbách s využitím elektronických prostriedkov znamená posun v štruktúre voličov, znamená posun v požiadavkách voličov na tých, ktorí sa uchádzajú o zvolenie, na ich vzdelanie, na ich predstavy o budúcnosti. A je to teda rad faktorov, ktoré v konečnom dôsledku si myslím, že nie sú priateľné pre politické elity a že jeden z prvkov, ktorý zjednocuje koalíciu s opozíciou v parlamente, je práve odpor voči takej možnosti, že tu vstúpia nejakí v úvozovkách cudzinci alebo cudzinou poznamenaní ľudia s odlišnými predstavami
a budú rozhodovať o tom, akým spôsobom sa bude krajina vyvíjať. Čiže tento prvok pokladám za veľmi dôležitý prvok, keď sa hovorí, alebo keď sa odmietajú elektronické voľby ako spôsob riešenia rozvoja demokracie. Potiaľto sú moje úvahy a moje závery v podstate v prospech elektronických volieb. Hovoril som ale o tom, že mi vec vychádza oveľa pesimistickejšie, než som sa nazdával, a to je práve v dôsledku začleňovania úpravy elektronických volieb do ďalších dotknutých ustanovení ústavy. Mám teda na mysli predovšetkým článok 30, a rovnakým spôsobom potom aj článok 69 o voľbách do územnej samosprávy a ustanovenia o celoštátnom referende v článku 93 až článok 100. Podstatou ústavnej problematickosti volieb je ustanovenie článku 30 odsek 3 Ústavy Slovenskej republiky, podľa ktorej voľby sú všeobecné, rovné, priame s tajným hlasovaním. Teda ide o 4 podmienky, o 4 prvky. Všeobecnosť, rovnosť, priamosť a tajné hlasovanie. Pod všeobecným volebným právom sa v zásade myslí to, že každý občan, ktorý spĺňa určité podmienky, má možnosť zúčastniť sa volieb a uplatniť tam svoj názor na to, akým spôsobom by sa veci verejné mali vyvíjať. Všeobecnosť volebného práva nie je celkom zhodná ústavnoprávna kategória z toho dôvodu, že za istých okolností, alebo v prípade niektorých volieb, všeobecné volebné právo je volebné právo, ktoré sa zaručuje občanom. To je v prípade všeobecného volebného práva do Národnej rady Slovenskej republiky, v prípade celoštátneho referenda a v prípade volieb prezidenta Slovenskej republiky. Respektíve v ďalších situáciách ide o všeobecné volebné právo, ktoré sa zaručuje podľa trvalého pobytu. To je všeobecné volebné právo, ktoré sa týka volieb do Európskeho parlamentu, do orgánov samosprávy a v prípade miestneho referenda. Teda prvé kritérium všeobecnosť. Druhé kritérium rovnosť volebného práva, ktorá znamená, že každý, kto hlasuje vo voľbách, má rovnaké postavenie alebo rovnaký hlas ako všetci ostatní voliči a že ten hlas vyvoláva právny účinok, ktorý je zhodný s právnym účinkom všetkých ostatných hlasov odovzdaných vo voľbách. Tretia podmienka, tretia vlastnosť volebného práva, priamosť uplatnenia volebného práva, ktorá v podstate znamená, ktorej účelom je, že volebné právo sa uplatní osobne. To znamená bez možnosti tretej osoby alebo cudzej osoby pôsobiť na voliča a manipulovať s jeho rozhodnutím, komu odovzdá svoj hlas. Napokon štvrtá vlastnosť volebného práva, to je tajnosť uplatnenia volebného práva. Zmyslom tajnosti je poprvé poskytnúť voličovi možnosť, aby rozhodoval sám so sebou o tom, akým spôsobom bude hlasovať. A tajnosť volebného práva znamená v ďalšej fáze aj tú skutočnosť, že volič nie je nútený k tomu, aby preukazoval, komu svoj hlas udelil. Teda zostane jeho tajomstvom, jeho osobným tajomstvom, pokiaľ sa nerozhodne to prezradiť, komu hlas odovzdáva. A teraz, keď si vezmeme tieto 4 vlastnosti volebného práva vo vzťahu k elektronickým voľbám. Otázka všeobecného volebného práva je relatívne jednoduchá. Dajú sa uvažovať niektoré alebo niekoľké možnosti využívania, nakladania s volebným právom. V prípade elektronických volieb v zásade ide teda o to, prístup na internet je zabezpečený priamo vo volebnej miestnosti a vlastne každý, kto vôjde do volebnej miestnosti namiesto hlasovacích lístkov na úpravu a namiesto odchodu za plentu proste príde k počítaču a tam bude hlasovať. Iná
podobná možnosť je taká, že každý, kto má svoj počítač a chce hlasovať elektronicky, si donesie svoj počítač a odhlasuje vo volebnej miestnosti. A napokon tretia možnosť je uplatnenie volebného práva na diaľku, to znamená v priestore mimo volebnej miestnosti sa volič napojí na internet a vstúpi do hlasovacieho procesu. Myslím si, že zmysel má uvažovať len o hlasovaní na diaľku, pretože prvé dve možnosti sú značne iracionálne. Prvá možnosť, teda možnosť zavedenia povinného volebného práva cez internet so škrtnutím hlasovacích lístkov je silne diskriminačná, pretože vlastne by vylúčila z volieb staršie ročníky. Pokiaľ ide o druhú možnosť, teda o takú možnosť, že by sa hlasovalo podľa uváženia či už počítačom alebo hlasovacími lístkami, je podľa môjho názoru zbytočne nákladná. Výdavky, ktoré štát v tejto chvíli má s realizáciou volieb, by sa nevyhnutne museli zvýšiť o to, že do každej volebnej miestnosti by sa uložil nejaký počítač a jeho pomocou by teda voliči hlasovali. Čiže keď hovoríme o všeobecnom volebnom práve, myslím si, že zmysel má uvažovať len o takom uplatnení volebného práva prostredníctvom internetu, pri ktorom by volič nevkročil do volebnej miestnosti, ale bol by niekde ďaleko. To ale má dopad na ďalšie vlastnosti, na ďalšie podmienky, ktoré musí splniť volebné právo. Rovnosť a priamosť volieb. Pokiaľ ide o možnosť osobného uplatnenia hlasu, ktorá je nevyhnutnou vlastnosťou volebného práva, za predpokladu, že sa voľby dejú vo volebných miestnostiach, garantom rovnosti a priamosti volieb je štát. Na to sú zriadené volebné miestnosti, na to sú tam volebné komisie. V prípade, že sa hlasovanie deje niekde mimo priestoru volebnej komisie, tak rovnosť ako priamosť volebného práva je odkázaná na to, aby si tieto vlastnosti uplatnenia volebného práva zabezpečil samotný volič. Dostávame sa teda do situácie, keď sa volebné právo môže dostať veľmi ďaleko od svojho účelu. Na dôvažok, volebné právo je politické právo, to znamená, že je povinnosťou štátu zabezpečiť jeho vymožiteľnosť pre oprávnené skupiny. Vo chvíli, keď sa voľby prenesú z volebných miestností na uplatňovanie alebo odovzdávanie hlasov na diaľku, štát nie je spôsobilý plniť svoje povinnosti v oblasti volieb. Ďalšia záležitosť, ktorá sa týka rovnosti volebného práva, alebo teda rovnosti odovzdaných hlasov, zmyslom ochrany okrem iného je ochrana pred hromadným odovzdávaním hlasov, teda pred dianím, kde jedna osoba alebo jedna skupina osôb by manipulovala s hlasmi ostatných, či už spôsobom, o ktorom by sa dotknuté osoby dozvedeli alebo nedozvedeli. Sú technické možnosti na zvýšenie pravdepodobnosti, že k takýmto manipuláciám nedôjde. Mám na mysli predovšetkým identifikačné karty, ktorými by sa dali vybaviť voliči pred uplatnením hlasovacieho práva, ale tá možnosť je svojím spôsobom kontraproduktívna, pretože čím spoľahlivejšia by bola identifikačná karta, tým viacej osobných údajov by sa v tej karte muselo sústrediť a tým menej by sa rešpektovali iné základné práva voliča, predovšetkým právo na súkromie a právo na ochranu údajov o osobe. Čiže problém elektronických volieb, aby som ho zhrnul, spočíva podľa môjho presvedčenia v tom, že veľmi ťažko sa dá splniť podmienka rovnosti volebného práva a veľmi ťažko sa dá splniť podmienka priamosti takých volieb. Tieto dve prekážky vstupujú podľa môjho názoru s neprimerane vysokou intenzitou do sféry právnej istoty, ktorá je nevyhnutnou vlastnosťou právneho štátu. A z toho dôvodu si myslím, že elektronické voľby dneska
zďaleka nie sú tak právne upravené, aby sa napríklad najbližšie parlamentné voľby mohli konať aj s využitím elektronických prostriedkov. Ďakujem pekne. Michal Sigút, primátor mesta Turčianske Teplice. Pán doktor, prosím vás pekne, aký by bol problém spojiť internetové pripojenie v miestnosti spolu s prístupom domácnosti na internet? Teda priamo rovnosť prístup. V podstate, ak zriadíme volebné miestnosti, v ktorých je priamy prístup na internet, tak do tých miestností pôjdu hlasovať starší a tí, ktorí prístup na internet nemajú a v podstate zo zahraničia alebo z domu by hlasovali tí, ktorí ten prístup na internet majú, keď bude zabezpečená ochrana toho jedného hlasovania a teda, o čom sa budeme rozprávať neskôr. Prosím vás, dve veci. Poprvé, dostával som tam pokyny z hľadiska dodržania času, čiže nie všetky problémy, ktoré sú podľa môjho presvedčenia spojené s možnosťou elektronických volieb, boli problémami, o ktorých som sa stihol zmieniť. Pridám napríklad tú skutočnosť, že na sieť sa môže dostať ten, kto to dokáže opakovane veľakrát. Dostávame sa teda k otázke, akým spôsobom vytvoriť situáciu, že každý oprávnený volič bude hlasovať len raz, alebo že len jedenkrát odovzdaný hlas sa započíta do výsledku volieb. Tam sú určite technické možnosti, ale z hľadiska právneho sú niektoré riešenia, ktoré by v podstate nemali prísť do úvahy, sú riešenia, ktoré prichádzajú do úvahy lepšie. Je to teda o tom, keď niekto odhlasoval elektronicky a skúša to druhýkrát. Existuje zábrana, ktorá ho nepustí do hlasovania. Alebo teda vôbec mu znemožní prístup. Druhá možnosť, dostane sa do siete, ale s nejakým blokačným mechanizmom sa dosiahne to, že proste hlas druhýkrát neodovzdá. Napokon tretia možnosť, že pri vyhodnocovaní výsledkov sa dosiahne nejaké preosiatie, proste opakovane hlasujúci nebudú započítaní do výsledkov volieb. Táto posledná možnosť je určite najproblematickejšia, pretože ponúka príležitosti na vytrieďovanie nejakých hlasov nie len na základe toho, že tento už hlasoval, ale aj na základe toho, že hlasuje pred toho alebo onoho a to predsa neprichádza do úvahy, aby sa takýmto spôsobom ľudia dostávali k hlasom. Čiže elektronické voľby nie sú len o tých problémoch, ktoré som stihol naznačiť, ale sú aj o iných problémoch. A teraz pokiaľ ide o tú hlasovaciu miestnosť, nie je mi celkom jasné, či uvažujete o hlasovacej miestnosti alebo volebnej miestnosti v domácnosti, alebo o nejakej... Áno, dobre, len proste prichádzajú tam hlasy zvonku. Na druhej strane niekto sedí pri počítači, ale sme pri tom momente osobného rozhodovania, alebo teda priamosti voľby, pretože vy neviete zabezpečiť, či ten, čo sedí pri tom počítači, ja neviem, 1000 kilometrov ďaleko, skutočne rozhoduje sám podľa seba, alebo či je okolo neho zhromaždených, ja neviem, 12 ľudí, ktorí... To máte pravdu, v tomto prípade, keď to takto vnímate, že v podstate vy neviete, že ten, kto je kdesi inde, že či mu náhodou tých 12 ľudí neradí. Tak to áno, to v tom prípade áno, to máte pravdu.